Je tu ďalší diel série Rondoko quiz. Mám 5 životov, 6 nápoved, 4 krát toľko bodov za správnu odpoveď. Oppidum je názov pre staroveké hradisko. Ktoré číslo bude na miesto otáznika? 8 x 6 je 48, 6 x 7 je 42, 4 x 8 je 32. Najdlhšia európska rieka Volga. Čo patrí k hardveru počítača? Monitor je hardver. Kto napísal detské knižky o Pipidlej Pančuche? Astrid Lindgrenová. Ktorý dinosaurus si je zhodný s predlohou? Jednotka nie. Malo bodiek. Peťka vypadá, dostáva 2, 3, 4, 6. Tu chýba oko, zostáva 2, 3, 4. Ruky sú normálne, nohy sú normálne. Ten chvost je čudný, zostáva 3, 4. To tento špic, takže štvorka. Ktoré číslo bude na miesto otáznika? 2 x 2 sú 4, 8 x 6 je 48, posledná cifra, aby bola dvojka, 2 x 6 je 12. Immanuel Kant sa narodil kedy? Toto sa mi zdá príliš stav času, 1724. 1724. Koľko rozdielov medzi obrázkami? Mračno. Jedno mračno. Potom toto zostáva rovnaké. Farba to je 2. Tento to je 3. Opačné 4. Chýba strom 5. Farba 6. 6 som našiel. Olympiáda v Nagane 98. Rozdiely medzi obrázkami. Toto sa ma tuším minule zle. Pásik 1. Farba. Toto vyzerá byť rovnaké. Oči, nos rovnaký. Oči, toto očko, zatiaľ len dve. Tento pásik to je 3, farba 4, oko 5, mušla 6. 6 som našiel. A je ich 7. Niečo mi ušlo. Ako aj minule, takže 7 ich je. Mačka Felis. Tak. Toto oproti tam. A akým systém sa to otáča? Po slopcoch sa ideme pozrieť. Toto o jedno uhlopriečka. Toto. Tam oproti niečo. No, v každom riadku sú oproti a otočenie. Oproti tu už mám. Takže že by tu Bčko dáme aj napovedu. Bčko dáme. Dobre.
Česká republika nepatrí do NAFTY. To je niečo severoamerická organizácia, asi voľného obchodu. Pri Stredozemnom mori nie je Švajčiarsko. Najbližšie k Slnku je Merkur. Kosovo je na Balkáne. To sú Mariely impresionistickí. Štyrikrát 8 je 32. 32 minus 15 je 27. Len to pasuje iba pri tom prvom. 9 krát 2 je 18. Vynásobiť. 32 minus 5. 18 minus 8. 20 minus 2. 36 minus 9 je 26. 36 minus 9 je 27. Do kávy sa nepridáva soľ, ak nie ste na lyžiarskom zájazde. Peťka je v Vietka 7 bodkovaná, by mala mať 7 bodiek. Páry rovnakých rybičiek nie je. Jeden pár. Nie je. Druhý pár. Dva páry. Tam väčšinou bývajú 3. Alebo nie 2. Koľko časových pásiem? Čiže by 12. Až 24. Každá hodina. 24 časových pásiem. Päťdesiat hviezdičiek. Snowboardiaci Mádl Vojta Kotek. Predtým to bolo násobenie, čo to bude teraz? 9 x 3 je 12, 8 x 2 je 16. To nejde. Ščítanie 12, 10. Ani to nejde. Odčítanie 6. 6. Ani to nejde. Pomerne malé čísla sú vo výsledku, tak 12, 16, násobí 27, 16, ščítovať 12, 10, odčítovať 6. Ako môže tam ísť 7-ka alebo 5-ka? 62, 42. Šesť krát 2 je 12. Štyri krát 2 je 8. Dvanásť, šesť. 8, 6. 8, 6. Netuším, čo sa s tým ešte dá urobiť. 8, 10, 14. 61 na 93, buď 9 alebo 10. Dám 9. Prečo neviem. Najťažšia každá jednotka je ťažšia ako dvojka. Aby mi nejak
nejaké pero písalo. Jednotka je ťažšia ako dvojka, trojka ako šeska, dvojka je ťažšia ako trojka, trojka ako šeska, šeska ako štvorka. No a čo mi tam zostalo, nie peťka, čo vieme, že peťka je menej, peťka je ťažšia ako trojka a peťka je ťažšia ako jednotka, takže peťka je najťažšia. 4, to som už niekedy mal, 4, a 3. Väčšinou to býva 3 a tu to aj malo byť 3. Oskar, ostro sledované vlaky, ktorý obrazok je rovnaký, srdiečko. Jednotku vyhadzujeme, ideme na tie rožky, dvojku vyhadzujeme. Tu chýba ucho, zostáva 3, 4, 6. 3, 4, 6. Ideme na nohy, chvost, tu nevidím, zostáva 4, 6. Srdiečko je, pasujú aj hlavy. A tu je nejako malo tých noh, štvorka. 2, 4, štvorka to vyzerá byť. 15, 28, 38, 49, 51, 55, 63, 72, 75, 25 sú 3. Hlavné mesto štátu Illinois, Springfield, Illinois. Springfield, Franta, seriálny most, Godla, Batman je Bruce Wayne, ktoré číslo bude na miesto otáznika, 11.59, 9.23, kleslo to o 2 hodiny aj 36 minút. Keby to kleslo o 36 minút, tak by to bolo 23 a ešte tam chýba 13. Pasuje to. Takže o 2 hodiny 23 minút. 6 minus 2 sú 4 a 23 to bude 24. 24, také to nič nie je. O 2 hodiny, kde som nabral, o 2 hodiny 36 minút to má klesnúť. Takže 4 hodiny 11. To je toto. Doplňte číslo. No treba vedieť, maje 13, r, maje, počka, čo je 13, r, a moje osmička? No to asi nebude. Keď ideme podľa abecedy, tak moje 13. No to by šlo. Moje 13. R. R je koľkátka? 14, 15, 16, 17, R je 18. M je 13. I je koľkatka? I je 9. I je 9. A P? P je 16. Čo tie čísla znamenajú? P je 16 a T je 20. Takže máme 16, 20, 7, 3. Tu dáme dokopy 10, 30, 46. Keď ten prvý, to máme 13, 8, M je 13 a R je 18.
26, 34, 44 to je 52, 10, 30, 46. Takže nie je to nejaký iný vzťah tam nájsť. Trinásť, osemnásť, alebo 7, 3 a to je 16 a to je 20. Nevidím tam vzťah 20 alebo 18. No to je 16. Typneme si 18-ku. Neviem prečo. Vťah som nenašiel. Slovanská epopej Mucha. Zlatá bula Sicílska 1212. V nový život Jozef Sok starší. Apokryfy, príbehy biblických postanov. Ktoré číslo dosadíte na miesto otáznika? Tak máme tam červené srdiečko, to asi bude nejaká súvislosť. 5, 32, 3, 4. Peťka 4 je 20, plus 3 je 23, keď to prehodím, to bude 32. Jak som dostal tú 23? 5K 4 je 20, plus 3. 8K 4 je 32, to nevychádza. 7. Krát 3 je 21, 7 krát 9 je veľa, 7 krát 6 je 42. Mám hlasovanie ostatných. Využijeme to. Má tam byť trojka. Skúsime že rozmýšľať, že ešte prečo. Trojka. 7, 3, 9. Sedem krát 3 je 21. 9 krát 7 je 63. 9 krát 3 je 27. Keď to odčítam, nevychádza. 9, 7, 3. 9 minus 3 je 6. Neviem.